Perfect Nutrition. Pozerám na tie fotky, ktoré si vložil na Facebook. Tú posilovňu poznám. Tú posilovňu poznám, ano, bol som tam. Áno, áno. Chodíš k Ferovi a k Ľubovi trénovať, alebo je to náhoda? Takto. Ja žijem na Mestovej, som tu presťahoval. Uh-huh. Už vyše 2 rokov. Založil som si tu, v podstate očakávame akurát s priateľkou prírastok, takže čakáme bábätko, takže žijem tu. Trénujem v podstate s Ferom svoju prípravu a jeho prípravu, ak to môžem teda prezradiť takto verejne, tak snažíme sa konzultovať my dvaja, radíme si, všetko rozoberáme a snažíme sa jeden druhému pomáhať a chodím, navštevujem toto fitness centrum pravidelne, každý deň, dá sa povedať. Uh-huh. Mám otázku, stretáva sa tam s Ufonom? S Ufonom, jasné. Ufon je najlepší kamarát mojho psíka. A chodíme každý deň na prechádzky, máme také kardio spoločné. No, ja som skápal, keď som videl, jak Fero zapol bežiaci pás Ufonovi. Ufon tam nabehol a normálne odšlapal tam nejakých 30 minút. Som vytrašil oči. Áno, áno. Ufon patrí určite k tomuto fitness centru. Takisto. Uh-huh. Taká tvár. Spomenul som kardio. Ty ako ťažkotonážnik robíš alebo nerobíš kardio? Priznaj sa. Priznám sa, teraz som robil kardio v kuse 3 mesiace, každé ráno, 30 minút ráno, nalačno. Uh-huh. Ale vlastne dnešným dňom som ho ukončil, lebo nerad by som to prepálil a začnem radšej, tak som to teda nejako som sa rozhodol, že to spravím radšej tak, že budem chodiť trénovať naozaj len 2-krát za deň a vynechám tú kardio. Upravím si trošku viac cyklickejšie tú stravu a uvidíme teda, ako to bude vyzerať za nejaký týždeň a podľa toho sa budeme zvíjať ďalej. No, keď to budeš mať nafotené a dáš to na Facebook, tak my to dáme k nám na Islabs, aby ľudia videli, ako Ľubo Kaliňa sa zmenil za nejakú dobu. Čo sa týka tréningu, čo ti vyhovuje v tej príprave? Ťažké tréningy s mimoriadne krátkými prestávkami, ale s ťažkými hmotnosťami, alebo tlačíš na intenzitu v tom slova zmysle, že tie série, ktoré používaš, sú mimoriadne vysokopočetné, čo sa týka opakovaní, a tie prestávky skracuješ na minimum. Čo tebe vyhovuje ako kulturistovi? Mne prišiel som na to, že keď som cvičieval intenzívne a veľa opakovaní, tak proste sa tie svaly strácali proste. Takže momentálne celú túto prípravu, ktorú teraz trénujem, robím to do dnešného dňa a budem to robiť do posledného mojho tréningu. Trénujem jednoznačne silovo, s dlhými prestávkami a málo opakovaniami. Mm-hmm. To znamená, že vlastne celá tá príprava je potom postavená na striktnej strave, ako tá strava vyzerá? Tak stravujem sa dosť kvalitne, by som povedal. Napríklad, ja neviem, na raňajky dávam vždycky pohánkové vločky a osené vločky s nejakým špeciálnym proteínom, v ktorom sú zahrnuté bielkoviny zo šošovitých brúsnic a skotosu. Snažím sa vyhýbať klasickým týmto všetkým proteínom, ako sú tie klasické štandardné proteíny. Naozaj používam konopný proteín, šošovicový proteín, kokosový proteín, čisté výťažky z týchto prírodných vecí. Mm-hmm. To vlastne jedávam ráno s tými vločkami. Potom jedávam nejakých 200 gramov vločiek ráno, tých nízkosacharidových. Na obed väčšinou jedávam pečené zemiaky, alebo varené zemiaky, alebo rýžové zemiaky, či rýžové rezance, pardon. Rýžu moc do stravy nezahrňujem. Snažím sa jesť výhradne ryby. Naozaj zjem, dá sa povedať, nejaké kilo, kilo a pol lososa denne. Mm-hmm. Niekedy podľa chuti to proste všetko robím. A snažím sa jedávať veľa zeleniny. A jedávam potom zase až večer, naozaj jem len 3-krát za deň, trošku väčšie množstvo, ale vyhovuje mi to. Proste môjmu telu to robí dobre a moje telo z toho rastie. Mm-hmm. Rozumiem, tá otázka na stravu bola úmyselná z toho dôvodu, že Ľubo Turčina, keď dosahoval tie najlepšie výsledky, tak on využíval tú CKDčku. Ty s ňou máš alebo nemáš skúsenosti? Nemám sem skúsenosti. Nič také som teda od Ľuba nejako nepočul alebo nejako túto stravu neriešime. Vlastne ja Ľuba vidím raz za 2 týždne teraz, dá sa povedať, chodím za ním a chodím za ním hlavne kvôli tomu,
aby ma proste vedelo ohodnotiť nejaké iné oko, lebo tu nech celá my tu trénujeme sa, vidíme každý deň a proste nedá sa to tak zhodnotiť, ako keď niekoho vidíš raz za dva týždne, či sa proste niečo zlepšilo alebo zhoršilo. Takže vlastne kvôli tomu to chodím hlavne za Ľubom, lebo ma naozaj nevidí tak často a veľmi dobre sa mi s tým pracuje, naozaj veľmi taký, ako, neviem ako by som to povedal, taký, že cítim z toho človeka to, že naozaj chce pomôcť a proste vie oceniť tú snahu. Zhrniem to, s ním ako trénerom si maximálne spokojný, tak? Jednoznačne, s jeho radami som spokojný. No, spomenul si Dolný Kubín, ja Dolný Kubín a namesto registrujem jak také liahne nových, mladých, talentovaných, perspektívnych kulturistov, na koho by si chcel ty mňa upozorniť z toho námestova? Na koho by sa oplatilo tam prísť pozrieť? Tak ja si myslím, že je tu dosť veľa týchto mladých a nových talentov, hlavne tu na Orave. Ak by som sa teda mohol vyjadriť, tak sa teda vyjadrím. Ďakujem za túto možnosť. Máme tu, zaujímam o tento šport. Chodím na všetky súťaže, či sú juniorské alebo masters. Každá jedna nikdy neújde môjmu oku, či už cez váš portál, alebo väčšinou tam chodievam osobne. Takže to sledujem všetko. A musím povedať, že tu v Námestove máme jeden obrovský talent, ktorý sa volá František Seja, určite. Ja ho teda pokladám osobne za talent, aj keď mal nejaké problémy v minulosti. Tak momentálne teraz sa pripravuje na to veľmi dobre. A z juniorov si myslím, že tu máme veľmi, je tu veľmi perspektívny a nádejný kulturista, ktorý sa volá Roman Vavrečan. No, proste má všetko to, čo by kulturista mal mať, teda podľa mňa. Ja nehovorím, že som nejaký špecialista, ani sa za neho nepovažujem, ja to hodnotím tak svojim okom, takým laickým. Proste je naozaj je veľký, je plný, je mohutný, je nízky, má krásnu stavbu tela a uvidíme, ako mu vyjde teda forma, ale držím mu palce a verím v to, že mohol by teda ísť niekde ďalej. Potom tu máme jedného veľmi dobrého kulturistu, ktorý sa volá Marek Kucek. Minulý rok sa pripravoval vlastne na súťaž dorastencov. Vyzeral naozaj geniálne. Na 16 rokov si myslím, že kebyže sa postavil ku mne, tak ešte aj ja v niektorých pozách by som s tým mal naozaj veľké problémy. Na to, že má 16 rokov, myslím, obie mami a stavbou tela. Stavbu tela má proste krásne. Čo sa týka základného úzkeho pásu, širokých pliec, a týchto vecí proste naozaj to všetko dá. A teraz, práve teraz aktuálne pripravujeme spolu s Ferim jedného klasického kulturistu na 175 cm volá sa Majo Žufa. To bude vlastne úplný nováčik. No a veľmi sa nám páči. Formu má veľmi peknú a naozaj aj tá stavba na toho klasického kulturistu je pekná, má pekné to brucho, tie bočné pózy má veľmi excelentné a má takisto úzky pás a široké plecia a na to sa proste budova dá. Takže takto by som to zhodnotil v Námestove. No je vás tam hodne, to znamená, že keď pôjdem okolo, určite si budem musieť nájsť cestu a prísť sa za vami pozrieť. Feja Vavrečan, známa dvojica, ja ich obidvoch veľmi dobre poznám, takže verím, že obidvaja. Počúvaj, a Ferun nastúpi na súťaž alebo nenastúpi? To je otázka, na ktorú ja neviem nájsť odpoveď. Ale ty tam si v tom námestove, takže pripravuje sa a bude súťažiť alebo len pripravuje sa kvôli tomu, aby sa dostal do formy? Takto. No, ja za ňa túto otázku nemôžem zodpovedať. Ja verím tomu, že tento, že Fero naozaj na tú súťaž pôjde, lebo má na to formu, má na to stavbu, tak ja dúfam, že tam pôjde. To, čo už spraví, to ja naozaj netuším, ale dúfam teda, že na ne pôjde. Mal by tam ísť a mal by sa zase ťažiť, bude mať zase nejaké skúsenosti. Všetci vieme, že každá jedna súťaž vlastne kvalitné to svalstvo, takže už len kvôli tomu by tam mal ísť. Súhlasím. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Ľuboša Kalinu, bývalého klasického kulturistu, ja verím, že aktuálne kulturistu váhového, ktorého fotografie sa objavili na Facebooku, veľmi ma upútali, ja ich vyložím k nám na Islabs. Ľubo, ďakujem pekne za tvoj čas. Držím prsty, nech sa darí. Ja verím, že tú formu vyladíš do maxima a bude výrazne lepšia ako pred 2 rokmi v Košiciach. No a pozdravím všetkých v Novom Mestu a všetko dobré.
Ďakujem veľmi pekne, Igor, za rozhovor, pozdravujem, ahoj.